dnes bude kardinál schvaľovať rozpočet na celý rok. Brilantné! Koľko z toho vlastne budeme mať? Vidina tučného zisku. Nebuďte hysterický, Vladimír, všetko bude tip-top. Zóna som koňa, cez ktorého tie prachy z charity ulejeme. Rozpúta peklo. Zajtra prídeme o hotel. Prosím ťa, zachráň ma, lebo prídem o robotu. Ktoré musí zastaviť. Naozaj si myslíte, že z nej za pár hodín urobíme dámu? Už som ju vyštrikovala. Svojrázna spoločníčka. Boss, už je tu. Dáma vždy nosí veci v kabelke, nikdy nie v igelitkách. Čo? Nová séria zábavy. Čo sa stalo v hoteli, zostane v hoteli. Deluxe. V stredu o 20.35 na Jojke.